Čaute, v dnešnom videu dnes budeme hrať toto. A neviem, jak sa to ľudia hraje, takže ja som to dlho nehral, ale mám tu vole nejaké, neviem čo, toto je najlepšia farba, alebo tu mám kladivo, toto si umlatí, ale tu máme iseka, takže poďme. Bože, môže to hrá. Dobre, máme tu nejaké črievo. A ide tak. Tak. No. Ešte by som mal zjesť, neviem, uhlie. Tu by to malo byť niekde položené. Čo? Už sa prdel. A ty mi tu nerozkazuj. Poď do veci. Ja tu kempím, kamo, nevšimaj si ma. A tak tu dáme tieto zapolobné. OK, kamo, tak toto trošku nasekáme. Ty vole, jak bude na tomto ľudia 50, nie, ak bude na tomto 70 sradnutí, sestra povie niečo, ako videa niečo. Ale poďme, musí to byť viac ako 10 lajkov a 70 alebo 75. Jak to splníte, tak očakávajte. Toto je dreva, kamo, to je dreva. Kradneme. Toto čo je? Toto je tejko. Pole, otvojme. Nič. Bol taký vlk, kamo. To asi bude za týmto, tak počkajte. Aj. Mami. Pani. Daj mi preku. Pojďme reklíka. To si máme. Bobule, mňam, to si dám, mňam, to je fajnové. Je to vlk, kam, tam je vlk. A to ďalší vlk. Ľudia sú trošku v rici, lebo... Teleso, kamo, bereme. A... neviem, kto mi tu sa zapoje. Neviem, čo to bol za... Ale dobre. Sestra, čo tu chceš? Tu sú nejaké zvuky. To čo tu je? Link. Kde zmizol? Koho? Čakáme. Ty vole, vlčík, pomoc, nechaj ma. Tam. Ty putka malý. Joši! Mami. Ty tam je detko. Ja ešte uzekám. Musím ma nechať na pokoji, lebo ak nájdem revolver alebo zlotuje, tak ti odstrelím. Padek.
Padek, madek, kadek, kamoško. Ove, ťa predám na kusy, kamoško. Ale rád ľudí mám. Takže som kúk. Skapem do rána. Super. Ešte tak, dobre, idem uloviť tí boli. Večer, poď sem. Poď večera, poď sem. Fajnové. Fajnové budeš. Fajno, poď sem. Kam ideš, tam čo si myslíš? A to je prečo? Pardon. Väčší saček, ak by bol tak. Ováčka. Viac sa mi nevypká, ale počkajte, toto mi je na čo ja vezmem naše uhlie. To bude podľa mňa rozumiešie. Moje uhlie čierne. Najčiernejšie, učernejšie. Ty chod preč, ma nezaumiaš. Tak. A ja mám ešte kúpiťacu. Ňam. Neviem, kto ešte hrá, ale ja to zapletla tvoj video, takže sa toto video bude páčiť a nebude to moto. Bude mňa ako kušiby, kamo. Ja viete, ja to urobek. Ono tu taký problém, že ono mi to nevyšlo. Kam tu jaké dám šanty? Lebo tam strašne bolo veľa ľudí. Aj v tom bunkru boli napokon 4 ľudí vnútri boli. A oni, keď ma zbadali, oni povedali, hej, čo tu robíš? Ja som tam iba k tomu musel okúknúť, čo tam proste išiel. A ten typek povedal, hej, vypadni. Ale takú komu, dobre, skromil cez drežku ten úla. Ale to nevadí, kámo, ja pevne odliším. Dobre ľudia, budem ako toto videa. Ak sa to páčilo, nezabudnite like, odber. Aby sa si to tak. Čau!